Minula som si uvedomila, že ja som ešte nehovorila o seed cycling. Celé to stojí na tom, že v rôznych fázach cyklu potrebujeme iné živiny. A tieto semiačka sú nimi doslova nabité. O čo ide? Od menštruácie po ovuláciu budeme potrebovať ľanové semiačka a tekvicové semiačka. Stačí nám jedna polievková lyžica denne ľanových semiačok a jedna polievková lyžica denne týchto tekvicových. V druhej fáze cyklu, to znamená od ovulácie po menštruáciu, prichádza na rád slnečnicové semiačko a sezamové semiačko. A aby sa vám to nemýlilo a nemotalo, že ktoré sú ktoré, tmavé semiačka, prvá fáza cyklu, svetlé semiačka, druhá fáza cyklu. Semiačka vždy kupujte celé a pomlete si ich pred tým, ako ich budete papať. Ja si napríklad sezamové semiačka iba takto podrtím trošku v mažiariku a dáme si ich dnes do cottage s čučorietkami a javorovým sirupom. Mňam. Do misky si dáme cottage, čučoriedky, polievkovú lyžicu sezamových semiačok a zakvapneme javoráčom. Samozrejme, že si to môžete dať do jogurtu, do hocičoho, alebo iba tak spapať. Seed cycling nie je žiaden vedecky overený recept na hormonálne diagnózy, takže netreba sa na to ani tak pozerať, ale pre mňa je to zase jeden taký príjemný ženský rituál a ja mám rituály rada a ak máte aj vy radi rituály, tak ho určite skúste. A inak zaujíma ma, že či ste o tom už niekedy počuli, alebo to počujete prvýkrát. Napíšte mi dole do komentára, keby ste chceli vedieť podrobnosti, tak som vám to spísala dole pod video. Majte krásny deň.